teba. Nech sa Petík. A na mojom tablete budeš rád, ja to budem natáčať. Čaute, tu je Maťo, prepáčte, že som nenatáčal tak dlho. Prepáčte. Krpec. Tichu, ja sa chcem ospravedlniť. No, prepáčte, fakt som nenatáčal, nemal som čas. Lebo som hral niečo. Chcel som to natočiť, lenže môj brat musí byť u babky, že? A nemal som to jak natočiť, tak som to radšej nenatočil. A fakt, prepáčte mi. Snažil som sa to fakt natočiť, ale môj brat nebol doma. Sa môže na mňa vysrať. Jau. A toto, treším si to tablet, potom, no, prepáčte, fakt, že som natáčala, mňa to mrazí. Maťo, vieš, že si natáčaš mať s čelom. Teraz? Hej, teraz ťa už je normálne vidieť. A fakt, prepáčte, vidím si moje telo. Ale teraz idem niečo natočiť. Ale nebude to ako svieti zlaka. To som natočiť Ja tu mám Paula. To som natočiť